Pôjdem domov, povalím sa a v útorok asi budem letieť. Takáto partia, takíto fanúšikov sa ťažko opúšťajú a hlavne celé toto mesto žije hokejom a dúfam, že naďalej bude. Ako vidíš vývoj Slovana na nasledujúcej sezóne? A ja dúfam, že bude mať napredovať, myslím si, že áno, lebo chalani je to ich prvý rok v KHL-ke a budú vedieť na budúci rok, čo ako treba zlepšiť a myslím si, že to bude iba lepšie a lepšie. Celkové zhodnotenie tej tvojej anabázy Slovana? Ja nemôžem povedať, keď slova sa veľmi rád, som dostal tú možnosť tu hrať a som vďačný vedeniu, trénerom, chalanom, čo mi utvorili super podmienky tuto a som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou takejto dobrej jazdy a dúfam, že tá jazda bude pokračovať ešte lepšie. Do NHL teraz ideš nadúpaný, si dobre pripravený? Pripravený som zápasom, interpesom, takže myslím si, že budeme možno mať aj trošku výhodu, ale chalani tam taktiež trénujú, možno hrajú nejaké zápasy medzi sebou, takže bude to tam veľmi rýchle a myslím si, že bude to dosť náročné. Ako si prežíval tie posledné minúty, keď sa často skandovali vaše mená? Tak určite je to pekné, ale ja som sa hlavne snažil myslieť na hru a hrať tak, aby sme dostali góla, čo sa nám aj podarilo a potom už išlo predĺženie nájazdy a tam som si to už iba vychutnával. A po tých nájazdoch to bolo aké? A neopísateľný pocit, proste 11 000 ľudí skanduje vaše meno. Ja som vďačný, že to takto pozbudzovali a ja som sa snažil iba oplatiť im to pozbudzenie dobrou hrou. Andrej, ty si neuvažoval, tak ako Višňa, že možno by som aj zostal? Ja mám 2 roky ešte platnú zmluvu plus 3 s touto sezónou, takže ja som v trošku inom prípade, ale určite by som veľmi rád hral takto doma, ale NHL je NHL, najkvalitnejšia liga. Ja som ešte mladý chlapec, takže ja chcem ešte trošku pohrať v NHL. Si mladý chlapec, čo všetko ty potrebuješ pobaliť, aby si mohol odísť? A výstroj vysušenú, nejaké ponožky, trenky a z iné veci tam mám, lebo v Buffale furt zima a nejaké pašteky, milí horálky. Tieto šlapky bafalské? Samozrejme to patrí k výstroju, takže do lietadla by som tam nechodil bosý.